No? A to koľko teraz je? Ešte som trest. Ja nie máme ma. A ty ho mám, na. Ideme nahrávať. No pito pol deci. Ja nevypil celé moc. Nevypil celé. Dáš po polku, no. A čo? Čo, priješ mi povísať, alebo čo? Hej. Vypij to po deci. Polku spolu. Dobre. Pár poráda píše ľudí do ruky. Nechcím na to oznať, ale že mi pomôže. Super žena vidie. No. Dobre. Áno! Vládaš, ne? Hej, ale to nekam má. Všetko dobre, ja len nahrávam, že by si zajtra vedel. Ale dobre, že nie som taký... Nechcem byť taký zebaný, že... Do piči, že tu zase mám. On to vypí.